Klienta Tatranský profil sme presvedčili, že pomocou online vie jeho biznis rásť a napriek tomu, že ide o drevársky segment. Vďaka klientovej odvahe a našej práci sme sa mu pomohli vypracovať sa z lokálnej firmy na jednotku na slovenskom trhu. Vďaka Basta Digital a ich práci na online kampaniach sme dokázali počas spolupráce rapidne rásť. V roku 2018 sme dosiahli magickú hranicu 1,5 milióna eur tržieb, čo je nárast oproti minulému roku o viac ako 97%. Tiež sme otvorili nový obchod na Orave, ktorý postupne naplňa naše očakávania. Zákazníci nás navštevujú z celého Slovenska. Do týmu sme pribrali približne 10 nových ľudí, zväčšili vozový park o viac ako dvojnásobok a nakúpili nové moderné stroje a skladovú techniku, ktorými znova zvyšujeme spokojnosť našich zákazníkov. Situácia na trhu v roku 2016 bola mierne odlišná ako dnes. Všetci hráči na trhu nemali dôveryhodné weby a objednanie tovaru prakticky fungovalo len cez telefón. Preto sme klientovi odporúčili vytvoriť nový web, ktorý bol a stále je dôveryhodný, dizajnovo a užívateľsky dramaticky lepší, ako má väčšina na trhu. Nový web nám okrem zjednodušenia nákupného cyklu na webe otvoril ďalšie možnosti. A vedeli sme vďaka sledovaniu dopytových formulárov vyhodnotiť naše aktivity a rozhodnúť sa čo ďalej. PPC kampane za necelé 4 roky spolupráce prešli viacerými úpravami a testovaniami. Na začiatku sme pracovali s typmi zvôd kľúčových slov, vďaka využitiu presnej a voľnej zhody sme rozdelili kampane na výkonné a s potenciálom. Výkonným kampaniám sme presúvali čo najviac rozpočtu a v potenciálnych kampaniách sme hľadali nové príležitosti. Nastavili sme skript, ktorý nám automaticky upravoval cenové ponuky na každú hodinu v týždni a ako najvýkonnejšie časti dní sa ukázali v nedeľu popoludní a prvé dni v týždni. Po otvorení novej predajne sme spustili reklamy, ktoré oslovujú zákazníkov, aby navštívili predajňu. Hľadáme aj ďalšie kanály, ktoré môžu byť pre klienta rentabilné. Napríklad máme spustenú reklamu na Facebooku, kde ukazujeme potenciálnym zákazníkom realizácie našich existujúcich zákazníkov. Nezostali sme len pri platených reklamách. V roku 2017 sme začali s klientom pracovať na SEO a tvorbe obsahu. Začali sme písať užitočné blogy s tipmi, odporúčaniami a inšpiráciami. Výsledky našej práce boli viditeľné prakticky po pár mesiacoch. V prvých rokoch sme dosiahli 100% nárasty návštevnosti, čo sa odzrkadlilo aj v predaji. Radi pracujeme s klientom, ktorý je odvážny a berie nás za svojho partnera. Spoločne stále hľadáme možnosti, ako ďalej rozvíjať biznis. Aj po 4 rokoch spolupráce sme stále hladní za úspechom, preto naše ambície momentálne siahajú do okolitých krajín ako Česko a Maďarsko. Teší nás tiež, že naša spolupráca neunikla pozornosti po rote Digital Pie, kde sme v roku 2018 získali s týmto projektom shortlist kategórii Performance.